Klanšier a Anders Björninen na vhadzovaní. Máme odštartovaný súboj medzi Fínskom a Švajčiarskom. Lefel. Neskúsené sa zbavil Menelajnena. Setteri si musí pripísať záklok, odrazený puk a je to gól! Švajčiari vyhrávajú 1-0. Kevin Fiala bol na správnom mieste v správnom čase a otvoril skóre. Poskočil, lebo ten ho veľmi zle vyrazil. Aj keď tieto puky, ako kde z veľkej ďalky, tak ono vedia tak trošku zaplávať, ale vyrazil ho pred seba. Tí minimum pukov na tomto šampionáte. Teraz opäť musia riešiť túto situáciu. Ostatné týmy mám celkom, povedzme, zmapované. Áno. Takže si úplne povolaný byť dnes v tejto pozícii. No, no, útočnej pozície sa chcú dotať, vidí a je to gól! Granlund! Trečová Menelajnenovú strelu na strelenie. Nevinne vyzerajúca situácia, Fíni znižujú na 1-2. Švajčiari si zobrali challenge, to je tiež dôležité povedať. Tak dobre to videl Patrik Fischer a jeho realizačný tým. Tonen čaká na modrej čiare, stále Inala, Lehtonen, Granlund, nie je to na zakončenie, Granlundovi to uteká. Inala, gól! Puliu Ervi. Starý Ervi zblokovaný Fialom a dopredu môže ísť Niederreiter, má tam aj Fialu, aj Nischier a nie je Fiala, gól! Prehru z vlaňajšieho šampionátu. Fíni teda pôjdu do severského derby. A bude to extrémne zaujímavé, to som si istý.